Dnes oslavuje meniny Beňadik. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré v sebe nesie hlbokú duchovnú silu a historický odkaz. Ak máte vo svojom okolí Beňadika, dnes je ten správny čas vyjadriť mu uznanie za jeho jedinečnosť a poslať mu srdečné prianie. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Beňadik je staršia slovenská podoba latinského mena Benedictus. Význam mena je priamočiary a krásny. Znamená požehnaný. Je to meno s obrovskou tradíciou v európskej kultúre. Charakteristika. Nositeľom tohto mena sa pripisuje vytrvalosť, zmysel pre spravodlivosť a rozvážnosť. Sú to muži, ktorí si vážia tradície a poriadok, no zároveň majú v sebe hlboký vnútorný pokoj. Často bývajú oporou pre svoje okolie vďaka svojej stabilnej povahe. Domáce podoby Beňo, Beňko, Dado alebo niekedy aj v medzinárodnej forme Benedikt. Trocha čísel, štatistiky na Slovensku. Počet nositeľov. Meno Beňadík patrí na Slovensku medzi skutočné rarity. V súčasnosti ho nosí približne 150 až 180 mužov. Stretnúť Beňadíka je teda vzácnosť a tento človek si zaslúži osobitnú pozornosť. Vekový priemer. Podobne ako pri Blahoslavovi, ide o tradičné meno, ktorého nositelie majú priemerný vek okolo 55 rokov. V posledných rokoch sa však pomaly vracia trend dávať deťom staršie, poctivé slovenské mená. Zaujímavosť na záver. Meno Beňadik je na Slovensku neodmysliteľne spojené s obcou Hronský Beňadik, kde sa nachádza jeden z našich najstarších a najvýznamnejších kláštorných komplexov, skvost slovenskej gotiky. Svätý Benedikt, latinská forma mena, je navyše považovaný za patróna Európy. Všetko najlepšie, Beňadikovia. Poznáte niekoho s týmto vzácnym a požehnaným menom? Označte ho v komentári a dajte mu vedieť, že naňho dnes myslíte.